Pán Pece, vaše meno je neodmysliteľne spojené aj s tým Spartakom. Dnes sme absolvovali také milé podujatie, gala večer. Ako ste sa cítili znova v takých tých spartakovských farbách v tej rodine spartakovskej? Tak dá sa povedať, že som ožil opäť, pretože ako náhle človek vstúpi do tohoto prostredia, tie spomienky sa veľmi rýchle vrátia na obdobie, keď naozaj som to prežíval nie len ja, ale celá Trnava a plný štadión. Bol tu aj, videl som tu Rastia Kostku, vášho zverenca, ste si stihli podebatovať, zaspomínať na tie časy, tie 90. roky? Tak áno, tiež veľmi dlho som ho nestretol, pretože každý sme sa pohybovali v rôznymi smermi. A keď takto človek sa poinformuje vlastne, teda ako prebieha ten život, už nielen športový, futbolový, ale aj súkromný, tak s takým dobrým pocitom zaknihuje, že v to obdobie, ktoré sme spolu robili, malo to určitý význam a chlapci vedeli z toho ťažiť. Iste sledujete aj Spartak aj na diaľku, aj teraz ešte. Čo hovoríte na to, aký mal Spartak rok, ten storočnicový rok? Tak je to obdobie, na ktoré sa bude rozhodne určite spomínať v tom najlepšom. Pretože, tak by som povedal, tej akejsi rozháranej slovenskej líge, lebo teda každý to hodnotí podľa seba a podľa dosiahnutých úspechov. Trnava zaujala pozíciu, opäť silnú. A veľmi im držím palce, pretože toto nie je jednoduché, aj napriek tomu, že ako som to naznačil, že bolo to akési trošku rozhárané, pretože takú dobu žijeme do určitej miery, ale byť úspešný, hociaká doba to je veľmi dôležitým momentom v histórii klubu. Takže teším sa z toho, držím im palce a čo najdlhšie to vydrží, o to bude krajšie.